ťaháš ju za to vodítko, preto ti išla tam. Ty si určuj smer, Deniska, áno? Choď výraznejšie. Nedávaj tam ruku, len choď. Nerob z rukou nič, len choď. Neobzeraj sa, normálne len choď dopredu. Na to je Denisa. Ona ti povie. Klepkáme. Peťka, ty ak dvíhaš hore ruku, tak sa zakloníš a vtedy ho pohneš. Nechaj tú ruku neutrálnu. Deniska, ukážem ti, čo si spravila nohou. Tuto na videu, to je krásne vidieť. Si ju dala dopredu, tú nohu, prednú, vnútornú. Treba ju nechať na mieste. Pekne, už ide aj rovno sa rozbehla. Len čo to spraví, keď pôjde sama? No však toto urýchlite, lebo toto vie robiť a treba ísť samostatne. Peti, keď si už unavená, alebo keď máš pocit, že treba skončiť, tak skončíme, nemusíš to nasilňovať. Koľko sa ti podarí, hej? No. Ako sa cítiš? Ne. Ešte ne. Bo nevie ešte pracovať samostatne dobre.